A sme na ďalšej lodi. Čo je toto? Aha. Tam sa ide dole do podpalubia. A zase vyzerá, že bude všetko zatvorené. Tak to je také o ničom dosť. Mňa lákalo sa ísť pozrieť donútra. A nie takto vonku behať po lodi. Teraz sme kde vlastne, vzadu či vpredu? Asi vzadu. Tu vyzerá ako zadok. No. To je... Nechápem, aká je pointa, keď nemôžem ísť len donútra pozrieť. To je ako keby som chodil po trajektovej lodi, keď tam budem na trajekte. Ten trajekt je tým pádom ešte zaujímavejší. A že by. Takže poďme sa pozrieť dole. Výborne. Ešte nižšie. To tu vyzerá ako strojovňa. Čiže srdce lodi, ktoré pumpuje loď. Dá sa ísť ešte nižšie. Máme sa pozrieť. Čiže sa tam ešte niekto je nižšie. Strojňa má až 3 poschodie. Na toto nemôžeme ísť. Pretože sa to začerva na celý ruky. Máš tu dole. Táto loď má 4500 konských síl. Respektíve výkon motora tejto lodi. Cítim tu olej. Si niečo prepneme. Zväčšíme rýchlosť. Hop, sa to pokazilo. Rýchlo poďme preč. Tu môžeme zmeniť. Fuj. Veľmi dobrý nápad. Ale hýbe to tam hore tými tyčami. Má tu niekto zatvoril a dá mi za úlohu, že mám ovládať tú loď, tak bez šance. Tak keby sme tu boli 10, by sme asi na to neprišli. Jedem nejak proti smere, sakra. Jak to urobíme? No, už som tu tak pomeď ďalej v proti smere. Vyzerá ako pec. Tu mám ísť. Aha. Tak predtým to bolo na uhlie, ale potom to pretransformovali na normálne palivo. 40 až 60 tón uhlia denne spotrebovali. Wow. Rebrík neviem kam, ale tam sa mi nechce ísť. No, ideme ďalej v protismere. No a toto je miestnosť, kde sú nejaké pumpy na rozbehnutie motora, ak som to správne pochopil. Netuším. A ktoré, že by to zelené sú tie pumpy? Ťažko povedať. Skôr fascinuje tento rebrík, že ide zase proste na také miesta.
Čiže fascinujúce, tu museli behať niektorí tí technici a strojári, čo to tu ovládali. Ideme ďalej. To je ďalšia. Ďalšia palivová nádrž. Aha, tu je zákaz vozenia, ale dá sa reálne chodiť aj tuto potom do blíku. Amen. Je to obrovské. V zásade je to po celom spodku. Hodí táto strojovňa. V týchto častiach vraj sú prístroje na to, aby vedeli vytvárať pitnú vodu z tej slanej, ktorú to bralo. Vraj nejaké systémy, ktoré pomáhajú vyrovnávať rovnováhu, keď ide cez tie ľady. Takže toto bola strojovňa, teraz si predstavte, že sa niečo pokazí a nejde vám loď a vy musíte zistiť, že kde sa čo stalo. Všetky trúbky, všetky kohutíky, všetko preveriť. No, ideme, už sme vonku. Dostávame sa do miest pre ľudí, cestujúcich. Máte tu aj miesto, teda miestnosti pre doktorov, kde liečili a operovali ľudí. Tu máme nejakú kajutu, kde sa spalo. 6 ľudí, pozrite. 2 postele na ľavo a 4 na pravo. Je to mäkké ako. Zrejme skriňa, ne? Aha. Ďalšia. Ďalšia. No, je to stará loď. Tu si môžete otvoriť okno. Ale zrejme nie teraz. A wow, dosť depresívne. Ale tu aspoň svetlo. Vypínač. Že by toto. Není to. Dobre. Ideme ďalej. Čo tu sú? To je čo? Aha. A tu je naša loď, v ktorej sme, a toto je veľkosť Titaniku. Čiže naša loď má 76 metrov, veľkosť Titaniku je 269 metrov, porovnanie. Čiže Titanik je koľko? 3-krát dlhší? Viac ako 3-krát, 3,5-krát dlhší. Táto loď stála viacej ako estónska koncertná hala a opera house v Taliene. Už 28 km za hodinu dokázala plávať. Mala výkon, tá loď je jak 35 osobných aut a váhu ako 7 ponoriek. Tady to sa asi vychádza. Tu je strojovňa. Toto je čo? Toto vyzerá... toto je nejaká kabinka Ford Engineer. Tuto vlastne býval nejaký štvrtý najvyšší inžinier. Jeho úlohou bolo pomáhať tomu tretiemu inžinierovi a plus mal na starosti také vodné systémy a elektrické systémy na lodi. Čiže vodné čerpadla a tak ďalej. To je to naša strojovňa. Pokladané, že toto bude čo. A toto je kajuta tretieho inžiniera. Má na starosti tie boilery, čerpadlové systémy a iné systémy. Oni to mali rozdelené, tí inžinieri, nejaké tie svoje roboty, hej, a každý mal inú hodnosť. A toto je kajuta druhého najvyššieho inžiniera.
Predpokladám, že tu bude kavita prvého najvyššieho inžiniera, je tak? A takže máš dve miestnosti. Cabin of the chief engineer, tohto človeka. Tu má posteľ, dokonca mal aj umývadlo. Skrine, jediné mal dve miestnosti. Mal tam aj telefón, rádio. No neviem, či by ma bavil taký život na takéto lodi non-stop. Aha. To sú nejaké spoločenské priestory. Chef Mate's Cabin. Tento mal tiež na starosti. Teda tento mal tiež dve miestnosti. Táto miestnosť zachráňuje celú tú depresiu na lodi. V tejto miestnosti sa dokonca cítim až dobre. Je to vraj najvznešenejšia miestnosť na lodi. Tu trávili dôstojníci svoj voľný čas, jedli tu, zabávali sa. Klavír tu musel byť, lebo to bolo vraj symbolom nejakého bohatstva. A tiež vznešenosti. Čiže tu si užívali vlastne dôstojníci, šachy tu hrali, karty tu hrali, zabávali sa. Je tu taká príjemná atmosféra. Tuto už naozaj tá depresia upadá. A aj toto je tiež celkom zvláštne, že tu máte kombináciu svetla zvonku a aj normálne umelého svetla. Čiže keď tu mali nejaké manželky, frajerky, milenky, tak tu už mohla byť celkom dobrá nálada. No a toto by už mohla byť miestnosť najvyššieho. Môžeme sa pozrieť. Áno, kapitánová kabína. Toto bol vlastne kapitán. Walter. Benjamin Walter z 1922 až 1940. Ešte taká dôležitá vec. My sme si nepovedali, čo je vlastne toto za loď. Je to ľadoborec. Táto loď dokázala lámať ľady už pred viac ako 100 rokmi. Vlastne teraz bude výročie, kedy nastúpil tento človek do funkcie ako kapitán. Wow, máš 3 miestnosti. Že tu má posteľ. Rádio, šuflíky a tu má kúpeľňu. Otázne, že to je kúpeľňa. Aha, je váňu. Že tento mal celkom dobre zariadené kapitálne. Najväčšia zodpovednosť, ale nemyslím si, že najťažšia práca. A mal aj, keď bol opitý, mohol kľudne aj holý vybehnúť von a robiť tú zábavu, že? Pretože má dvere rovno do spoločenských miestností. Predpokladám, že tuto nejakí kuchári pracovali a umývači riadov. Áno, tu pripravovali jedla títo dvaja. Aj tá žena. Vlastne to sú ženy obidve. Čiže tieto ženy sa tu určite potom po večeru zabávali a zažili si tu veľa na tej lodi. A ráno hneď museli umývať riad. Tu je kabína kapitánovho asistenta. Kajuta. Tam má iba jednu miestnosť. To je na tom horšie ako tí prví dva inžinieri. Tu máme dielňu. Čiže ak sa niečo pokazilo tam dole v strojovni, alebo niečo sa chcelo vyrobiť, čokoľvek spoločné so železom a inými predmetmi, tak sa to robilo tu. Potrebovali na to priestor a vstrojený na to priestor nebol. Čiže tu bol majster, ktorý sa snažil opraviť dané diely a pomôcť chodu tejto lodi. Toto miestnosť je vlastne jedáleň, kde
normálne ľudia chodili jesť a plus sa tu robili, čiže tuto vlastne nejedli tí dôstojníci, tu jedli tí poddôstojníci, čo boli nižšie ako dôstojníci. A zrejme tu boli aj niekedy aj nejaké porady, preto tá mapa tu je. Ďalšou miestnosťou je textilové úložisko. Čiže tu sa vyprané veci nehávali. Uniformy trebárs. Všetko pre posádku. Nemôžeme ísť hore, ale môžeme pozrieť, čo je tu. Tu máte toalety. Tu ste sa mohli vykakať, keď vám trebalo. Keď ste sa dobre najedli, ste sa mohli hneď vykakať. Čiže to je kúsok od tej miestnosti, od tej jedálne. Tu zrejme dole je, sa nakladalo uhlie, že by cez túto dieru, hej, tak nejak z hora typujem. No a poďme pozrieť ešte hore. 1914. Bola vyrobená tá loď, si zoberte, že to je 2 roky potom, ako sa potopil Titanic. Čiže táto loď je vlastne z čias, kedy uradoval Titanic. Že tie dizajny mohli byť dosť podobné. To je celkom zaujímavá vec. Poďme. Pozrieme. Ešte ďalšiu vec, čo by som povedal. Ďalšia miestnosť. No aby som to dokončil, tak vraj sa stavia Titanic 2, úplná kopia Titanicu, nejaký miliardár to stavia, že by to malo byť najbližšie roky dostávané a bude sa tým vedieť jazdiť. No a tu máme kajutu opäť, kapitánovú, už druhú, a vlastne v tejto kajute trávil čas, keď bola loď na mori, aby bol bližšie k tomu kapitánskému kormidlu, tak túto býval. Aj okno tu mal. Také minimalistické, no. Máme východ a poďme ešte hore. Chartrum. Čo je Chartrum? To je schodisko tu strme. Aha. A tu by som očakával, že by mal byť kormidlo. Či to ešte vyššie? Nevidím tu kormidlo. Sú nejaké mapy. Tu je kompas. Podľa mňa tuto niekde bolo kormidlo. Áno, bolo tu kormidlo. Len to potom prerobili nejako. Každá sa ísť von. Tu sú ďalšie schody, tam by som chcel ísť. Tam je múzeum, kde sme boli. Zdá sa ho ísť hore, tak poďme hore. Aj upozorňovali na to, že počas dojde sa to tu šmíka a môžeme ísť ešte vyššie. Wow, toto už sa mi páči. No, vedel by som si možno aj predstaviť jazdu na takom ladoborci. Ale musel by som byť aspoň kapitán a možno nejaký ten nižší dôstojník. Tu je to miesto, kde bolo kormidlo. Tá miestnosť. Poďme ešte vyššie. Čo je tam? Na týchto miestach podľa mňa sídlil. Aha, oni ho premiestnili sem potom. Dá sa tu ísť dovnútra? Nedá. Nevadí, je tam iba kormidlo. A toto sú skôr tie miesta, kde by som typoval, že kde stál ten človek z Titanicu. Nie, to bolo tam asi. Čo tam tak mrzol a neskoro si všimol ten ľadovec a to bola jeho zodpovednosť, že mal dávať pozor na tie veci. A kým dal ten signál, tak už bol neskoro. Tam je komín. Dva komíny. Aha. No ono, keď si to tak premietnete, ono táto loď je taká z tých čas, jak bol Titanic, len menšia odroda.
A to tá, aj zvonku, keď si pozriete, tá loď je dosť veľká, hej. Čiže na ten čas už táto loď bola veľká a Titanic bol 3,5 krát väčší. Čo je dosť brutalita. No, a vieme vyjsť ešte tuto niekde hore, na túto poslednú. Jak sa tam dá dostať? Asi znútra? Nie znútra, že? Tu bol podľa mňa rebrík, len ho dali preč. Nedá sa tam dostať. A na tento komín... Aha, tam tiež sa nedá dostať. Ma zaujímalo, že či Titanic mal takto isto veľké komíny, alebo mal väčšie. Asi mal trochu väčšie. Ale tie látky, všetky ten spôsob, ten image, podľa mňa bol veľmi podobný ako na Titaniku. Na tejto lodi. Opakujem, že táto loď, ak som to tam správne prečítal, bola postavená z 1914 a Titanic bol potopený v 1912 hneď pri prvej svojej jazde. Čo je 2 roky skôr. Takže ja som spokojný s touto loďou. Páčilo sa mi to tu. A tiež sa mi páči, že to tu takto vidím pred sebou to more a môžem sa vžiť do tých pocitov, že sa plavím na mori. No a teraz už ideme len tak na náhodu, že či ešte niečo neobjavíme, kam sa dá ísť. A podľa mňa to bolo všetko. A sa nedá ísť tuto hore. To sú čo tie okna? To sú okna donútra? Hej, tu dáva svetlo. To je pekné. A dá sa to aj otvoriť. Čiže keď chceli viac svetla a bolo bez vetra vonku, tak mohli. Myslím na každý detail. To denné svetlo vo vnútri je podľa mňa dôležité. Keďže zajtra pôjdeme trajektom, tak si môžeme porovnať lode 100 rokov pred a 100 rokov po. A loď, ktorá nosí aj autá, kamióny. Poďme ďalej. Vidíte, tu je tá miestnosť. Toto je to, že odkiaľ nakladali potom tam ten tovar dole. A tu mali aj na to nárade pripravené nejaké kladky. A čo to tam dávalo do podpalúbia. Výborné, táto loď ma potešila. Je to súčasťou toho múzea. Si teda ešte nejaké informácie o tejto lodi. Takže, ako som povedal, bola postavená 1912, posádku mala 64 členov. Táto loď bola jedna z najmodernejších a technicky najvyspelejších ľadoborcov na svete v tom čase. Počas prvej svetovej vojny bol ľadoborec súčasťou ruského cisárskeho námorníctva a neskôr sa stal súčasťou červeného námorníctva. V roku 1918 sa Fínska republika zmocnila ľadoborca a Fínsko ho používalo až do začiatku roku 1922, keď bol podľa zmluvy štátu prenesený do Estónska alebo Estónskej republiky. Počas počiatočných fáz vojny sa za nezávislosť udržiavala spojenie s vonkajším svetom, udržovalo otvorenú námornú cestu medzi Tallinnom a Helsinkami. Čiže v podstate to bolo niečo ako trajekt, ktorým pôjdeme. Takú úlohu to v tých časoch aj plnilo. My sme dosť na severe a to sú tuhé zimy a dosť často bývali tie moria, to Baltické more zamrznuté, tak vlastne to slúžilo pre Estoncov aj na rozrážanie tej cesty pre ostatné lode, čiže na udržanie otvorených základných vodných ciest. V roku 1940 sa však opäť stala súčasťou sovietskej flotily. V roku 1950 až 1952 bol ľadoborec na suchom doku vo Fínsku, kde ho opravovali a väčšina súčasných interiérov pochádza z tej doby. Najväčšou technickou zmenou bolo nahradenie uhlových kotlov kotlami na spaľovanie kvapalného paliva, takže som to dobre prečítal a pochopil. Loď zostala v aktívnej službe až do roku 1970. Z vrakoviska bola zachránená vďaka Estonskému námornému múzeu, ktoré začalo úsilie o vrátenie lode do Tallinnu. To sa podarilo v roku 1988
Loď sa otvorila pre návštevníkov v roku 1995. A tak to tu stojí odtedy. Poďme tu. To sú asi rybárske lode. Snaď nám dovolia ísť aj donútra do kajuty, nielen okolo tej kajuty. Táto loď sa používala na prieskum v rokoch 1983 až 2018 a jej úlohou bolo hľadať v mori potopené lode, kanóny a kotvy, trebárs, hej, lebo aj tie kotvy mali asi nejakú hodnotu, alebo neviem. A táto loď bola na to využívaná. Vraj sa jej podarilo až 1000 rôznych vecí nájsť. Vrátane. Čiže donútra nemôžeme ísť, aj tak tam asi nie je zaujímavé. Typujem, že to má aj podpalúbie, že donútra, ale tam neviem, jak sa vchádza. To sa snažím pozrieť, či nedá sa tam vidieť. Áno, sú tam schody dole. No a táto loď má teda 1000 nájdených vecí. Tu má žeriav motor, ktorým vyťahoval tie veci zrejme. Rebrík, keď ste chceli ísť dole, tak ste po ňom zliezli do vody. Potápač treba z nejaký. A tu máte tiež rebrík, napríklad môžete ísť tu hore. Teda ak ste boli námorník. To loď s posádkou pre 12 námorníkov bola postavená v 76. na Ukrajine pre sovietske KGB a bola to vlastne hliadková loď, ktorá vo Fínskom zálive hliadkovala často. No ale potom, keď sa v 1990. Estonsko stalo nezávislou krajinou a vymanilo pod nadvlády Ruska, respektíve ZSSR, tak sa stala súčasťou námornej flotily Estónska a bola vyradená v roku 2001 a stala sa od roku 2001 súčasťou tohto múzea. Tam vpredu má kanóny. Čo ak ste si nevšimli, tuším dva. Alebo kulomety. A hore sa nedá ísť. Tu máme ďalšiu loď a tu už sa hore dá ísť. Tak ideme si zistiť, čo je toto za loď. Táto loď je jedna z piatich lodí, ktoré boli postavené vo Fínsku po druhej svetovej vojne. A bola aktívna od roku 1956. Mala viacej účelov, mala akože zaminovávanie na starosti. Bola jedna z vojnových lodí, hliadkovacích vojnových lodí. Takže rôzne úlohy počas doby. No a nakoniec bola v roku 1999 darovaná estonskému námorníctvu a od roku 2006 slúžila ako tréningová loď pre námorníkov estonských, kde sa cvičili. Cvičili rôzne veci a teraz už je v múzeu. Nejaká kuhliat, kuchynka. Nič no, tu je okna donútra. Nie je to až tak moc zaujímavé, keď človek nemôže ísť donútra, však. Táto loď bola súčasťou flotily, 12 lodí, ktorá bola vyrobená v 65. a 68. norským námorníctvom a slúžila vlastne pre Norov. No ale potom, jak získalo samostatnosť, jak tieto pobaltské krajiny získali samostatnosť, Estonsko, Litva, Lotyšsko, tak Norsko sa rozhodlo darovať tie tri lode a každú jednu Lotyšsku, jednu Litve, jednu Estonsku v roku 1994. Čiže od 94. do tuším 2007. toto využívala estonské námorníctvo na ochranu pobrežia. Vraj to rýchla ochrana loď pobrežia, čiže asi. Vidíte, tu má tiež nejaké kanóny.
Takže Norim ako keby chceli pomôcť. A ďalšie tie lode mali rôzne príbehy. Dve alebo tri ďalšie sa Lotyšsku tuším predali. No a ešte poznamenám to, že boli darované bez zbraní. Tie zbranie si tu potom asi sami urobili. Estonci pridali. Na túto loď sa žiaľ nedá dostať. Je 38 metrov dlhá. Volá sa Kaleu. V rokoch 1967 až 1995 bola loď prevádzke sedmou minulou eskradou nemeckých námorných síl. Tu prišiel ku mne pes, no. No a v roku 1997 dostalo estonské námorníctvo nemecké tieto minolovky. Čiže tieto lode ako keby lovili miny. Ak to správne chápem, minolovky. A tieto lode sa pripojili k divízii Baltských štátov. A v prevádzke zostal Kaleu do roku 2003. A v roku 2005 bol odovzdaný estonskému námornému múzeu. A ak my máme vianočné trhy na námestiach počas Vianoc, tak oni majú počas celého obdobia takéto nejaké trhy. A dneska je to zatvorené. Iglu Park sa to volá. Čiže z drevených iglu. Tu máte postavené domčeky. Ale dneska je tu málo turistov, tak asi na to kašľu. Takže mýlil som sa, mám tu človeka, ktorý to tu má na starosti a vysvetlil mi to. A teraz mi ide ukázať, jak to tu funguje. Takže ono, sú tu aj kaviarne, potom je tu sauna. Normálne tam, že si to objednáte za 300 eur na 3 hodiny, 10 ľudí a môžete si objednávať drinky a tak ďalej. A potom tu máte také, že hotelové miestnosti a teraz ideme niektoré z nich pozrieť. Mi povedal, že ak chceme, tak sa pozriem, tak poďme sa na kameru, že normálne tu môžete cez noc zostať. Je to staré 4 mesiace. A takto vyzerajú nejak tie domčeky, ideme sa pozrieť. Na noc to stojí 150 eur. Máte takúto vlastne záhradku pred sebou. Je to také ideálne na nejakú romantickú večeru, alebo romantický večer. OK, thanks. Oh, nice. So if you want to impress some girl, you can take her here, right? Yeah, why not? Yeah, nice, nice. We are planning to make some, let's say, romantic packages also, that you can come here to stay and for sauna. Okay. For two people. That's nice. I like it. You have also internet, I guess, here. Yes, yeah, yes. Yeah, everything. In yeah. Every house. Yeah. Nice, nice. Okay. Thanks. So, I like it, but I don't have a girl. You can come with friends, you can come alone. It's not a problem. Za mňou sú teda tie hotely, ich tu nejakých 10, potom tu sú nejaké 4 kancelárie, je tu 5 saun, čiže aj sanovať sa tu môžete ísť. Takže ak si chcete urobiť nejaký víkend s viacerými kamarátmi, tu si môžete prenajať nejaké 2-3 kabinky, tu sa saunovať a tu budete mať servis, drinčiky vám budú nosiť.